Vítam vás v ďalšom videu. Tentokrát navštívime kávovú farmu v Kaanapali na Havaj na ostrove Maui. Kávu sem doviezli na Havaj v roku 1825 Chief Boki. Jedná sa o typiku, ktorú doviezol z Brazílie počas návštevy Veľkej Británie, takže si trošku pocestoval. Typika sa pestuje hlavne na ostrove Kona. Havaj Kona určite poznáte. A táto káva, čo vidíte teraz momentálne na videu, je tiež typika. Pozrime si tu čerešňu, hej. Ako chutí kávová čerešňa? Ako nič. Tak toto asi nebola tá čerešňa, som mal ochutnať. V podstate má také podtóny originálnej čerešne, našej známej. Hej, iba to semiačko vnútri bolo trošku napuchnuté, takže predpokladám, že čerešňa nebola najzdravšia. Na kávovej plantáži v Kaanapali sa pestujú 4 odrody kávovníka Arabika. Je tu spomínaná typika, potom je to červený Catuai, ktorý je považovaný za Cabernet Sauvignon kávového sveta. Pestuje sa tu tiež žltá Caturra, ktorá je zaujímavá tým, že dozrieva na žlto, a ich vlastná odroda, ktorá sa nazýva Maui Mocha. Názov Maui Mocha získal tým, že je to semenáč, ktorý pochádza z Afriky. To je červený Catuai. A ako vidíme, bobule sú veľa menšie, ale hlavne kvôli tomu, že tá káva dozrieva asi najneskôr. Takže tu je ešte veľa. Ale vôňa zelenej kávy je naozaj silná. To je super. To je asi minuloročný zber. Tu vidím zo pár semiačok spadnutých na zem. Sú dosť tvrdé, vysušené semiačka. Môže byť iné, otvoríme a tam je káva, hej, opa, dobre spadlo. What's those coffees? Yeah, look at that. Look at the inside. That's my favorite one. That's my favorite one. Červený Catuai je kríženec medzi odrodami Caturra a Mondo Novo. Už pri strednom pražení nám ponúkne silnú, ostrú kávu s minimálnou kyslosťou. Na Havaji sa zbiera neskoro na jeseň. Zaujímavosťou odrody žltá Caturra je, že čerešňa dozrieva na žlto. Je to vynikajúca odroda do teplých a suchých oblastí. Na Havaji dozrieva ako prvá a prvý zber už prebehne v septembri. Má jemné a čisté tóny, ktoré vynikajúco doplňa napríklad typiku. Má veľmi nízku kyslosť, ale pri tmavšom pražení sa objavia korenisté tóny. My antidepressant, hope-giving holy mud. Pôda na ostrove Maui je červená. Ostrovy sú vulkanického pôvodu, čo prispieva k špecifickému charakteru kávy z ostrova Maui. Na plantáži sa nachádzajú míle čiernych chadíc, ktoré zabezpečujú kvapôčkovú závlahu. Nie, že by na Havaji nepršalo, lebo prší každý deň, ale ten dážď trvá asi len 3-4 minúty. Maui Mocha
je odroda, ktorú vypestovali na tejto farme. Je to semenáč z pravlasti kávy Etiópie. Názov môže byť trochu mylný, nakoľko sa nejedná o zmes, ale ako som spomenul, o vlastnú odrodu. Táto odroda sa nepestuje nikde inde na svete, iba na Maui, a to jedine na tejto farme. Je označovaná ako šampanské kávového sveta, nakoľko káva pripomína bublinky v šampanskom. Zrno sú kruhové a malé. Chuťové je Maui Mokka unikátna tým, že exceluje chuťovými vlastnosťami z dvoch svetov. Ponechala si živosť a podtóny vína, typické pre africké kávy, ale nadobudla čokoládové tóny s podtónmi zrelého ovocia. Takže vidno, že vlastne ten africký semenáč má listy oveľa menšie, ako sme zvyknutí z ostatných kávovníkov. Osud čerešne sú oveľa menšie, sú také viac kruhovitejšie, hej. Tak vidíme ešte väčšie tie čerešne. Toto nie je Maui Mokka, hej, to vidno. Tie čerešne sú väčšie, sú oválnejšie, nie sú takého pekného kruhového výzoru, ale tu napríklad táto je Maui Mokka, tu vidíme rozdiel jeden, toto je asi nejaká žltá túra. Chlapca nájde šťastie, ako sa hovorí, sú tam nejaké zrelé bobule, neviem, či ich vidím na videu, lebo sa tu všetko leskne ligoce. Takže pohoďme na testovanie čerešní. Super. Pokus číslo 2. Poďme na to. Sladké. Kôľa trošku tvrdá, ale keď na ňu už nádherná sladká. Tu sú tie semená, ktoré som získal, vyplul, hej, to je kávuna. Prečo nepredávajú kávové čerešňa? Celkom trošku tvrdá tá čerešňa, tá kôra, ale veľmi sladká. Inside